23-ročná rodáčka z Pezinka Diana Virgovičová ohúrila svet prelomovou technológiou na čistenie kontaminovaných vôd. Za svoje klimatické angažovanie získala viaceré prestížne ocenenia v Spojených štátoch a Kanade. V Zlatých talentoch so Zlaticou uvidíte jej snahu meniť svet k lepšiemu. Diana mala od malička vášeň pre vedu a životné prostredie. Keď mala 14 rokov, odišla s mamou na výlet do Indie. Vtedy mi to fakt zmenilo celú tú perspektívu na život a na problémy okolo sveta, lebo v Indii som po prvýkrát videla čierne rieky a znečistenie a vtedy som sa rozhodla, že je to veľký problém a chcela by som to zmeniť. V 17 objavila jedinečnú molekulu na čistenie vody. Jej technológia vie likvidovať vo vode rôzne baktérie a vírusy. Ja som v podstate začala robiť výskum v oblasti fotokatalizátorov. To sú také látky, ktoré keď sú vystavené žiareniu, dokážu vyčistiť vodu z rôznych kontaminantov ako biologické, patogény, chemické látky. Čiže vďaka slnku. Vďaka slnku. Stačí, aby to bolo na slnku vystavené a ono sa to samo vyčistí. Presne tak. To je zázrak. Je to zázrak. V Madagaskare, kde robíme výskum s komunitami a zistujeme, ako môžeme využiť našu technológiu pre čistenie vôd. Pretože množstvo detí v Madagaskare každý rok zomrie kvôli tomu, že nemajú prístup k čistej vode. Ako prvá Slovenka získala plné štipendium na univerzite v Toronte. Ako jeden z 37 ľudí z celého sveta a tam sa mi vtedy podarilo dostať toto štipendium na štúdium počítačového inžinierstva a za zameraním na umelú inteligenciu. Nebol to taký nezvyčajný pohľad, keď som vošla do izby, tak bolo milión knížiek takto dookola potváraných. Ju viacej zaujímali encyklopédie. Je minus 25 stupňov v Toronte a akurát idem do školy, takže veľmi zima, ale to je taký každodenný život. Aktuálne som v mojom laboratóriu X-Atoms, ktorý sa nachádza tuto v Toronte, kde robíme naše všetky experimenty a vyvíjame nové materiály, ktoré dokážu vyčistiť vodu z baktérií a vírusov. Jej prelomový objav očaril odborníkov. Aktuálne ju prestížny magazín Forbes pre Severnú Ameriku zaradil do rebríčka 30 najúspešnejších ľudí pod 30 rokov. Pred 2 rokmi si ma všimol manžel Sereny Williams, tej známej tenisky, ktorý mi dal $100,000 na to, aby som budovala svoju firmu. A tento rok ma on nominoval na Forbes 30 pod 30, ktoré sa mi podarilo získať. Diana spolupracuje aj so slávnym americkým hercom. Som v kontakte s Matt Damonom, s tým hercom, lebo on je zakladateľ Water.org, firmy založenej na vodnej technológii, takže komunikujem aj s ním. Diana hviezdí aj v Kanade, kde získala titul Mladá podnikateľka roka. Potom som dostala top 50 najlepších klimatických vedcov v Kanade a to som bola najmladší, ktorý to dostal v histórii. To sa mi podarilo minulý rok. A zároveň sme vyhrali $500,000 na jednej konferencii, kde moja mama tiež prišla a to prvýkrát bola v Kanade, takže som jej mohla poďakovať na pódiu. Prišlo asi 150 ľudí objať a sa strašne s ňou chceli rozprávať. Iba 23-ročná vedkyňa ohúrila aj investorov, čo v zahraničí nie je vôbec jednoduché. Jej spoločnosť získala viac ako $2 milióny v investíciách na výskum. By som odkázala mladým ľuďom na Slovensku, že nech si zoberú môj príbeh ako inšpiráciu. Ja tiež pochádzam z malého mesta, vyrastala som v rodine, kde som bola podporovaná slobodnou mamou, ale to ma nezastavilo na to, aby som dokázala veľké veci. Ja si myslím, že keď niečo chceš, tak sa nenechaj demotivovať ostatnými. Ja by som teda chcela v budúcnosti podporovať takéto dievčatá štipendiom, zvlášť dievčatá, ktoré teda vyrastali v rôznych slobodných domácnostiach, lebo nikdy by som sa nedostala tam, kde som bez podpory rôznych silných žien, vrátane mojej mamy. Takže je to veľmi dôležité pre mňa, že by som chcela takéto dievčatá podporovať. My ti želáme, aby si raz možno zahviezdila aj pri odovzdávaní Nobelovej ceny, pretože tento problém je akútny a týka sa naozaj celého sveta. Takže držíme ti palce a sme na teba pyšní. Ďakujem pekne. Zlatica Švajdová-Puškárová, Zlaté talenty a